Michalko. Ahoj. Poplatila jsem všetky účty. Elektrina, vybavené. Televizor tiež. Internet je zaplatený. Nájomné, paušály, predplatné. Všetko vybavené. Ty, vieš čo, netrvalo mi to ani dlho. Čo, niečo som zabudla? Počkaj. Koncesionárske poplatky, áno, počkaj, nie to bude. Čo, ešte niečo? Včera som to všetko zaplatil. A prečo? Lebo to tak robím každý mesiac. A prečo si mi o tom nepovedal? 7 rokov platím účty a teba to v živote nenapadlo, tak sa mi takýto oznam zdal úplne zbytočný. Zadebilo to na žabrotu.